Tí, ktorí majú aplikáciu MobileFox, vyhrávajú 1000 korún. What's up? Mám tu chalanov z Košic, ako sa voláš? Jojo. Malý Rišo. Sebastian. Kristian. Okay. Kubo, nazdar. iPhone 16 v MobileFox skryte. Ty musíš trafiť týmto telefónom to srdiečko a keď to spravíš, tak vyhráš... Počkaj! Vyhráš 200 korún. Ty kokos, dobre. Kto ide ďalší? Aj! Toto vyzerá na rozstrel. Dotkol sa. Tak kto je ten, kto hodil do srdiečka? Áno! Vyhrávaš 200 korún. Yes. Aký máš telefón? iPhone 15. OK, máme tu kredit na iPhone 16 Pro, takže vyhrávaš aj ten. Je. Môžeš si kúpiť iPhone 16. Hej, je to super, ešte hlavne keď zarábaš takto. No. Yes! Ďalšia otázka, si členom MobileFoxu? To znamená, že máš aplikáciu MobileFox. Ty máš OK, kámo, máme tu ďalšieho výhercu. Tí, ktorí majú aplikáciu MobileFox, vyhrávajú 1000 korún. Majú, proste majú, kámo, majú. 1000 korún! Milujeme MobileFox! Wow, ako nový.